tréning ako vínko. Ako, aký je ten tréning? Máme tu dneska jednoducho tajvanského kráva. Tajvanský král. Aces, 750, Mario Hummel. Tam je, tam je. Ide. Áno, ide, videli ste tuto teraz vytunovaný René. 850, dva z vody, predný stabilizátor, zosilená tyčka radenia, variátor, no komplet všetko, čo sa dalo nabúchať v teme. Komplet všetko. Počujete ten krásny zvuk? To je zvuk. Blázna z Kysuc. To je zvuk. Není mu rady, no. Takže to je celá dnešná jazda. Tajvanský král.